Ideme do finále. Ostáva už len mesiac do volieb, ktoré rozhodnú o našej budúcnosti. Prosím, nestačí voliť len emóciou a pocitom, že sa chceme zbaviť tých, ktorí nás priviedli do chaosu a marazmu. Cesta agresie a pomsty nie je tá pravá, ktorá vám a vašim deťom zaistí prosperitu a lepší život. Máme teraz pred sebou 3 cesty. Prvá cesta vedie do minulosti, ale svet okolo nás sa dynamicky mení a táto cesta smeruje do slepej uličky. Druhá cesta je plná experimentov bez skúseností politikov viesť tento štát. A videli sme, aké kruté dopady tento amatérizmus mal na životy ľudí. Nadšenie a mladický elán bez profesionality a skúseností na zodpovedné riadenie štátu žiaľ nestačí. No a tretia je cesta zodpovednej, odbornej a slušnej politiky, ktorá kladie záujmy Slovenska a jeho ľudí na prvé miesto. A práve takú politiku silného štátu vám ponúkame my, strana Hlas, sociálna demokracia. Náš program je orientovaný na človeka. Pravidelne za vami chodíme do regiónov a namiesto kriku a nadávok riešime reálne problémy ľudí, ako sú vysoké ceny potravín, energií, nedostupné nemocnice a ďalšie. Ktorú cestu pre Slovensko zvolíte vy? Prosím, rozmýšľajte nad tým. A zdieľajte aj toto video ďalej. Je to dôležité práve teraz. Ide o našu spoločnú budúcnosť, o silný štát, ktorý sa postará o ľudí, ale aj o to, aby sa na Slovensku opäť žilo lepšie.